Takže ahoj, zdravím všetkých. Dnes by som vám chcel ukázať, ako rýchlo naviazať mušku, pretože v každom videu sa ma niekto pýta, ako to robím, ako to viažem a pravidelne mi chodia komentáre, že či by som na tom nenatočil video. Je to jednoduchý spôsob, ako bez použitia nejakých úzlov ručne viete rýchlo naviazať mušku. Jediné, čo budete potrebovať, je vlastne malý peán. Ideálne, aby mal rovné čelustie, aby nemal zuby. Nejakú mušku, v tomto prípade ja použijem háčik, aby to bolo dobre vidno. A následne teda silon tipet, na ktorý tu budete viazať. Princíp je úplne jednoduchý. Vezmete si mušku, cez očko mušky vložíte silon a vytvoríte si vlastne úplne základný takýto loop s tým, že v tom očku máte chytenú tú mušku a z druhej strany vám trčia takto tie dva konce. Tie dva konce si spolu chytíte. Vždy je dobré, aby ten kratší koniec vám tam trošku trčal, aby ste ho potom nemuseli hľadať. Takže jednoducho chytíte, vezmeme peán, do toho očka, v ktorom máte muchu, vložíme peán, áno, a následne len vytvárame točenie, takéto omoty. Áno, podľa hrúbky silónu dávame počet omotov. Na nejaký tenký silón 10, 11, 12 až do 15 používam nejak 7 až 9 omotov. A na takéto hrubé používam takých 5-6. Áno, takže tu dáme približne takých 5 omotov. Teraz ako držíme, vlastne takto vieme otvoriť. A teraz tú krátku špičku, ktorá nám tam trčala, kliešťami chytíme. A len ju vyťahneme smerom von. Teraz mi to vypadlo, takže ešte raz. Cez očko silon, áno, úplne jednoducho. Chytíme, jedna časť nám trčí. Do očka vložíme peán, 1, 2, 3, 4, 5. A vlastne tými čelusťami len jednoducho chytíme ten koniec, držíme, vytiahneme, potom len chytíme mušku, za silom potiahneme a ono sa nám to pekne dotiahne. Áno, následne len odstrihneme ten koniec a máme parádne naviazanú háčik, mušku, čo je len treba. Áno, odporúčam to vždycky trošku navlhčiť, to znamená buď slinou, alebo vodou, alebo po prípade, čo máte po ruke, aby to nebolo na sucho, pretože potom sa vie vlastne ten silon prepaliť, špeciálne fluorokarbon. No a keď to dostanete do ruky, tak takto viete naozaj za sekundu, že máte to vlastne mušku. Áno, ja si to očistím. Tak, máte mušku, silon. Do očka chytím, vezmem peán. 1, 2, 3, 4, 5. Chytím očko, potiahnem, dotiahnem, bum, muška je naviazaná. Viete to potom už robiť aj v tme, s malinkými silonmi a nemusíte trápiť vlastne vaše oči. Za mňa všetko, prajem pekný deň.